Chcel by som sa opýtať, koľko má Európska únia v súčasnosti obyvateľov. Európska únia má 0,5 miliardy obyvateľov, čo ju radí na 3. miesto na svete po Číne, ktorá má 1,3 miliardy a Indii, ktorá má takmer 1,2 miliardy obyvateľov. Spojené štáty americké majú okolo 300 miliónov obyvateľov, čiže menej ako Európska únia, a Rusko okolo 140 miliónov obyvateľov. Z toho vyplýva, že Európska únia má väčší počet obyvateľov ako Spojené štáty americké a Rusko dohromady. Čo sa týka jednotlivých členských štátov Európskej únie, tak najpočetnejší sú Nemci, ktorí majú viac ako 80 miliónov obyvateľov. Potom nasledujú Francúzi s viac ako 60 miliónmi obyvateľov. No a najmenšou krajinou Európskej únie je Malta, ktorá má okolo 400 000 obyvateľov. Slovensko je čo do počtu obyvateľov porovnateľné s Dánskom alebo Fínskom. V škole sme sa učili, že máme európske občianstvo. Máme vlastne aj slovenské občianstvo, aj európske občianstvo a ja sa chcem spýtať, že odkedy a prečo môžeme mať aj slovenské občianstvo, aj európske občianstvo? Od 1. mája 2004, keď sme vstúpili do Európskej únie, majú Slováci okrem slovenského občianstva aj občianstvo európske. Všetci obyvatelia Európskej únie majú aj európske občianstvo. To európske občianstvo nemá za cieľ nahradiť to národné, v našom prípade to slovenské, ale má za cieľ ho doplniť a dať nám, Európanom, nejaké práva navyše, ktoré by sme bez neho nemali. A v prvom rade to je možnosť slobodného pohybu vo všetkých krajinách Európskej únie a takisto možnosť slobodne sa usadiť v ktorejkoľvek krajine Európskej únie si zvolíme. Keď sa už usadíme, dajme tomu, keď sa Slovák usadí v Nemecku, tak získava práva v Nemecku napríklad. Získava právo voliť a byť volený do orgánov miestnych samospráv v Nemecku alebo v inej krajine, kde sa usadí. A takisto môže byť volený a môže voliť aj vo voľbách do Európskeho parlamentu. Ďalšou výhodou, najmä pre turistov a cestovateľov, je, že keď máme nejaký problém v ktorejkoľvek krajine sveta a nie je tam náhodou práve slovenská ambasáda, tak sa môžeme so žiadosťou o pomoc obrátiť na ktorúkoľvek ambasádu akéhokoľvek členského štátu Európskej únie a tá nám musí pomôcť rovnako, ako by pomohla svojmu občanovi. V neposlednom rade nám európske občianstvo prináša právo obrátiť sa so žiadosťami alebo so sťažnosťami na všetky inštitúcie Európskej únie, či už to je Európsky ombudsman, Európsky parlament alebo Európska komisia.